Prežil som 2 mesiace uväznený v aute pod snehom. Som Peter Skilberg a môj príbeh vás dostane. V decembri 2011 som sa vybral na cestu vo Švédsku, nevediac, že sa ocitnem v situácii, ktorá mohla byť mojím koncom. Moje auto sa stalo mojou arktickou hrobkou, keď som sa zrútil do snehovej jamy, z ktorej som nemohol uniknúť. Bol som obklopený mrazom a tichom a každý deň bol bojom o prežitie. S obmedzenými zásobami jedla a vody bola mojou jedinou nádejou na prežitie konzumácia snehu, ktorý som jedol, aby som udržal hydratáciu. Strata hmotnosti a slabosť boli nevyhnutné, ale moja vôľa prežiť bola silnejšia. Tieto chvíle úplnej samoty a izolácie ma prinútili čeliť môjmu vnútornému ja, mojim strachom a nádejam. Každý deň som čakal, dúfajúc, že ma niekto nájde, a s každým odchádzajúcim dňom moja nádej slábla, ale nikdy som sa úplne nevzdal. Zázračne po 2 mesiacoch boli moje modlitby vypočuté. Náhodný okoloidúci objavil moje vozidlo a zavolal záchranárov. Keď ma vytiahli z auta, bol som slabý, ale nažive. Táto skúsenosť mi zmenila pohľad na život a ukázala mi, aká dôležitá je vôľa prežiť, aj keď sú šance minimálne. Sleduj Historika pre viac príbehov.